naň a je po nás. Keby si nepreháňal, prosím. Jo. Ak to tí dvaja z Babru, rozstrieľam ich ako syna. Je veľmi dôležité starostlivo zvoliť miesto, kde otvoríme prvú reštauráciu zo sveta. Navrhujem vybrať nejaké mesto, ktoré sa nachádza v blízkosti Argentíny, aby doprava surovín bola menej nákladná. To je rozumné. Dobrý, už som tu. Poponáhľam sa, lebo nás ešte prezradí. Ahoj, Jose, vitaj doma, sestrička. Ahoj. Chýbala si nám, si v poriadku? Čau, Kamila. Áno, a čo tu robíte, tá Bernarda? Nič, prišla som vás pozrieť. Aha, a títo tu, naša rodina sa rozrástla. To sú naši hostia, pán Barigotti a jeho dcéra Stefánia, moja sestra a Kamila. Veľmi ma Aj teší. mňa. Konečne ťa spoznávam. Ako sa máš? Sej stánka del viažo. Či si unavená z cesty? Áno, trochu Áno, som je unavená. A ako bolo na prázdninách? Dobre, naozaj dobre, už začínam ľutovať, že som sa z nich predčasne vrátila. Chcem, aby si vedela, že naši hostia sú v Buenos Aires na pracovnej ceste a pár dní tu budú bývať. Drahá neterka, to sa ani nezvíta so svojou milovanou tetou a so svojou švagrinou Mečou? Švagrina Meča. Čo sa tak čuduješ? To je predsa moja manželka Meča. Pardon, nedala si mi náhodou nejakú čudnú tabletku do jedla? Prečo by som to robila? Tak mi potom láskavo vysvetlíte, čo má znamená táto komédia, lebo nie je ani trochu vtipné, že tu zo mňa robia hlupani. Nerozumiem, prečo to hovoríš. Lebo oni dvaja nie sú manželia. Môj brat je slobodný. V slovenskom znení účinkovali Gabriela Škrabáková, Ivan Sand. Čo to hovorí? Bruno nie je ženatý? No nie, môj brat predsa ešte nie je ženatý. Ona si prišla, kým si bola preč. Nevieš, za to si prišla? Ja jej to poviem. Pozri si to. Kým si bola na prázdninách, tvoja teta, Meča a ja sme odcestovali na Havaj. A hádaj čo? Dali vám tam dnes bláznivé huby. Nie, zobrali sme sa. So všetkými ceremóniami a kvetmi. Určite by si tam bola rada s nami. Nie si rada, Sofína? A teraz sme švagri. Chceš vedieť ešte niečo? Čo? Určite neuhádneš, kto nám bol za svedka. Bridget Bardotová? Nie, Bernarda. Áno, bola tam najvážnejšia osoba. Ani nevíš, ako ťa mám rada. A ďakujem, a ja ťa mám rada. Áno, moja. Prepáčte, že vás vyrušujem, ale poviete mi to všetko ešte raz od znova. Poďme radšej do tvojej izby a tam ti porozprávam všetko do detailov. Fotky ti ešte nebudem môcť ukázať, lebo nie sú vyvolané. Chúďa, dievča, je to na ňu príliš veľa. Mali sme jej zavolať, alebo aspoň poslať e-mail. Ale veď to celé bolo také nečakané, že sama tomu nemôžem uveriť. Áno. Už chápeš, prečo toľký zmetok a toto oblečenie? Áno, akurát nechápem, čo v tom celom robí teta. Ide o to, že keď nám to nevíde, podnik Moravia príde o miliónový kšeft. Musí to byť strašne veľa prachov, aby teta znášala tvoje objatia a bosky pri tom, ako je na teba nabrúšená. Jose, nemôžem u vás bývať, tu je to tak úžasne zábavné. Áno, hlavne v noci, keď si pôjde ľahnúť do postele s mojím bratom. Nepôjdem si s ním ľahnúť. Čo budeš spať, po stojačky? Nie, budem spať na posteli a on na zemi. A keby mu napadlo ísť hore, dostane kopanec. No, dobre. A ako dlho tu tá pani s tým pánom zostanú? Nemám ani šajnu. A vy dve ste sa prečo tak skoro vrátili z prázdnin? Pretože mi volal Ezekiel, prečo iné asi? Nezdá sa ti, že si sa absolútne zbláznila? Nie, blázon by som bola, keby som si nechala ujsť príležitosť. Zamotať sa do šlamastiky. Ten chlapík je pre teba príliš starý a je to tvoj profesor. Myslíš si, že nemám skúsenosti? Veď Josefina už mala niekoľkých frajerov. Áno, mala som asi 5 alebo aj 5 alebo 6. Keď sa to všetko vezme, Ezekielovi nesiahajú ani po pety. Ten je veru poriadne mazaný. Nie je mazaný, je fantastický ako neskrotené žriebe. Nech si ťa nespletie s kobylkou, nie sme pripravení na žriebetka. Pozri, Rosario, zavolám mu, či sa ti to páči alebo nie. Rob si, čo chceš, ale potom sa mi nesťažuj. Dobre,
Dobre, na tom vôbec nezáleží. Aha, to je geniálne. Čo teraz? Chceš, naučím ťa, ako zbaliť babu šmahom ruky. Počkaj, Ale. Odkiaľ ste prišli? Nahodené ako vo filme. Ja už rozumieť. Indiánky nie prichádzať, indiánky neprichádzať, odchádzať. Určite ísť do boja. Nie, to nie. Ideme sa len trochu prejsť. Do chvíľu sa Ale vrátim. čo nehovor. Prejsť sa s vašim profesorom? Nepovedala som ti, že ten chlapík nie je pre teba. Prečo ma neposlúchaš? Pre tvoju informáciu, s Ezekielom sa mi nepodarilo ani svoje. Nie, kam ideš taká vyfintená? Tancovať. Len s mojú mŕtvou. Si ešte príliš malá na to, aby si chodila po putikách. Nejdeme do žiadnej krčmy, Rosario. Santiago ma pozval na večernú show. Santiago poznám? Áno, je to Františkov syn toho majiteľa baru. Áno, už viem. Nerob si starosti, Rosario. O nič nejde. Je to rodinná večera, chvíľa tancu. Nechaj nás, Rosario, strašne rada tancujem. Teraz ťa volajú kubanská hviezda. Jasné. No dobre. Dobre. Nachoďte, dievčatá. Ale ďakujeme si počkajte. Čo nám povedať úfrťancovi pri stole? Že som prišla unavená z cesty, že som zaspala a mám ťa rada, Rosario. Skôr zároveň show. A ja teraz musím ísť dolu a urobiť show na večeri. Manželská posteľ s úfrťancom. To sú veci, čo všetko musíš prežívať, kacalica. Prosíme, neodchýľ. A tak sa to stalo. Deti zostali po nehode úplne samé a ja som sa prakticky musela o všetko postarať. Bolo to kruté. Ale mám ich rada ako moje vlastné. Ako by si ich nemala rada? No, to by sa nemohlo stať. Nie, moment, Josefina tu ešte nie je. Bez nej prečo nezačneme? Jose s nami nebude večerať. Čo? Spinka. Podávaj, Norma. To teda nie, vydržte chvíľu. Prečo s nami nebude večerať? Pretože prišla veľmi unavená z cesty a radšej si šla ľahnúť. Zlatko, dávaj. Toto nemôžem dovoliť. Čo mám robiť, podávať či nie? Povedala som vám, aby ste nepodávali. To je ale neslušné takto pred Barigotiovcami. Idem po ňu. Tá malá je unavená. Nerobme tu z toho škandál, milá teta. Moja manželka má pravdu. Nechajme ju, aby sa konečne vyspala. Zo San Martina do Los Andes je veľmi ďaleko. Jasné. Lepšie bude, keď si odpočinie. Horšie by bolo, keby sa celú noc túlala, alebo bola, ako sa to povie. Na nočnom love? Na záťahu? Na strichu? Nie. Meča, prosím ťa, prestaň rieskať hlúposti. Nie, na pláme, Ocko. Chceš povedať na pláme? To je ono, na pláme. Ako to vy hovoríte, nie? Na super pláme. No podávajte, drahá, tak na čo ešte čakáte? Vychladne to. Pane Bože, ja nevydávam. Všetko je pripravené. Jedlo bolo skutočne úžasné, naozaj. Vaša kuchárka je jedna ozajstná profesionálka. Keby ste mali v úmysle si ju zobrať pre vaše reštaurácie, tak to my ju nepredáme ani za všetko zlato na svete. Prečo nám neporozprávate niečo o vašej svadbe? Zdá sa mi to čudné, zvláštne, trochu smiešné. Čo je na tom smiešné, Zlatko? No, taký tradičný sobáš nie je každodennou záležitosťou. Tu stop. Práve som sa vydala a nechcem rozprávať o tradíciách. Čo hovorí? Ale nie. Nie. Táto dievčina má taký exotický zmysel pre humor. Stefánia nemala na mysli tradície, ale sobáš s tradičnými zvykmi, tak, domorodými. Chcete vidieť trošku o Havaji však? Samozrejme, tak je. Aké sú vlastne tie ceremonie? Domáce ženy vás na to nejako pripravovali? Počul som, že už deň pred svadbou sa zatvoria s nevestou, nie? Áno, nie. Niektoré na mňa hádzali ryžu, jedna mi požičala podväzok, treba mať niečo požičaného a modrého. Nebrali ste sa podľa ich rituálu?
Ale áno, iste. Mečita vám len chce povedať, že sme ich požiadali, aby zachovali zo pár detailov z našej kultúry. Jasné, pretože každá už od malička sníva, ako sa bude vydávať v kostole a v bielých Áno, šatách. a ja som sa musela vydávať v slamenej chatrči. Ešte dobre, že tam nebehali šváby. Ale bolo to aj tak pekné, okrem toho mať takého svetka, keby to nebolo bývalo kvôli nej. Milá moja! Ako ideme skoro? Neviem ako vy, ale my zajtra... Ideš už spať, Brunito? Áno. Ideme spať? Áno, ideme. My totiž veľmi skoro vstávame. Ale vy tu môžete pokojne ostať, dokedy len budete chcieť, áno? Samozrejme, cíťte sa ako doma. Pekne ďakujeme. Ste obaja úžasní hostiteľia. Ďakujeme. Keby ste niečo potrebovali, zavolajte Normu alebo nás. Tak ideme, láske? Áno, drahá, poďme. Brunito, tu nie. Pardon, dobrú noc. A čau, čau. Zajtra sa uvidíme. Tak zajtra. Pačita, Čo? chceš sedieť so mnou? Áno. Tak spolu niečo vymyslíme.